Patro 1, tu Patro 2, poslala som ti polohu. Takto sa začínala pátracia akcia pri obci Nováčany nedaleko Košíc. Pohotovostný pátrací tím, kinológovia a hasiči sa v sobotu do poludnia pustili do hľadania dvoch nezvestných mužov. Išlo o figurantov, po ktorých pátrali v rámci cvičenia. Na začiatku pátrania sme si určili nejaké sektory pátrania. Nezvestné osoby sa rozmiestnili do rôznych polôch, na rôzne miesta a už ostávalo iba na záchranároch. Akú taktiku si zvolia, aký postup si zvolia. Záchranári sa hneď od začiatku rozdelili do dvoch skupín. V každej boli kinológovia s psami a členovia pátracieho tímu vybavení vysielačkami či kamerami s termovíziou. Práve kinológovia so stopárskymi psami odštartovali celú akciu. Na základe pachového predmetu, v tomto prípade použitej vreckovky nezvestného, ho začali stopovať. Išli sme zhruba 2,8 kilometra a potom sme stratili stopu. Tu na tomto mieste sme sa veľmi točila. Znamená, že tu asi bolo to, nakoniec bol ten hľadaný. Belgickému ovčiakovi Fajre sa podarilo doviesť kinológov na rozľahlú lúku. Pri hranici s lesom však už stopu stratila. Tu sa už úlohy ujal plošný pes. A úspešne. Ste by mohli vidieť, ako ten pes vyšiel hore na tú kopu a ten človek bol skrytý pod celtou. Teraz budú ďalšie záchranné akcie a ona na základe toho, keď nájde toho človeka, tak musíš čakať. Dovtedy musíš čakať, pokiaľ nepríde psovod. Nájdený je bezvedomý, nereaguje. Môžete nám prísť pomôcť na... Boli vás niečo? Cieľom tejto patracej akcie cvičnej bolo precvičiť si koordináciu medzi rôznymi záchrannými zložkami, pátranie v teréne a predovšetkým rádiovú komunikáciu. Druhého nezvestného, ktorý sa nachádzal hlbšie v lese, vypátrali za približne 3 hodiny od začiatku akcie. Naši figuranti boli vypátraní v krátkom čase, bola im poskytnutá adekvátna prvá pomoc a akciu teraz ukončujeme. Nie všetky pátracie akcie však majú takýto šťastný koniec. Najdlhšia pátračka, ktorú realizovali, trvala až 3 mesiace. Za to obdobie 3 mesiacov sme urobili 8 pátracích akcií, tá posledná bola úspešná, ale žiaľ s nešťastným koncom. Rozsah nezvestných je široký, od seniorov až po mladých ľudí, ktorí sa bohužiaľ rozhodnú dobrovoľne skoncovať so životom. Potom sú hlavne v letných mesiacoch prípady tých stratených ľudí v lesoch, ale pri rôznych výletoch alebo hubačkách. Pravidlo, že pri stratenej osobe je najdôležitejších prvých 24 hodín podľa šéfa pátracieho tímu neplatí. Reagovať treba hneď. Po zozbieraní dôležitých informácií buď od rodiny alebo od svedkov, prípadne poznatky, ktoré máme, už nám pomáhajú v patraní priamo v teréne, takže vieme sa efektívne rozdeliť a rýchlo začať patraciu akciu. Pohotovostný pátrací tím do svojich radov hľadá nových členov. Tí by mali mať dobrú kondičku a najmä dobrú psychickú odolnosť. Fungujú ako ostatná záchranná zložka. Obracia sa na nich polícia, ale aj samotné rodiny nezvestných. Barbora Šaldžian, Telke.